malo byť zo pozemok, ktorý sa týka výstavby rodinného domu. To znamená, lokalita je vzdialená zhruba asi 200 metrov od hlavnej cesty po lokálnej ceste. Tá lokálna cesta je relatívne v dobrom stave. Aj napriek tomu teda, že dneska pršalo, tak where you see the holes there. yeah. From this fencing? No, Which places? The finish. And the electricity? V ďalke by mohlo byť vidieť aj elektrický rozvod. Áno, je tu elektrický rozvod a pozemok je odtiaľto na hĺbku 50 metrov. 50 meters. You say 50 meters is the long. 50, yeah. 50 meters. Lokácia Giambiani, priamo umiestnená pri hlavnej ceste v Giambiani. A this is your fencing? This is your, yeah? Okay. As the border. Takže vlastne už je to aj jemne ohradené takýmto základom, na ktorom sa stavia murovaný plot. Áno? Áno. Tu sa pozrite. Takže vlastne miesto blízko pri ceste, čo má aj svoje výhody, samozrejme aj drobné nevýhody. And this is long, wide is how many meters? Okay, when they send the drawing, only the information. Tretí z pozemkov, opäť lokalita Giambiani. A tento priestor je obrovsky veľký. Majiteľ je samozrejme Muzungu, to znamená, že vyjednávanie s tým bude asi troška problém a prvotná informácia, nemá záujem predať časť toho pozemku, chce ten pozemok bez delenia predať kompletne celý. Takže toto je vstupná informácia k tomuto, aby bolo možné o tom uvažovať. Na pozemku je vybudovaná aj studňa a pozemok končí v tejto časti. Je tu pripravený aj základ pre vodnú nádrž a pozemok končí v tejto časti. Štvrtý pozemok tiež pri hlavnej ceste, lokalita Padže, zameraný geodéziou, to znamená, že sú tu už skončené nejaké práce a toto vyzerá na stredný Bitcoin. Áno. Tuto vyzerá, že ten pozemok končí. No, takže je tu cestička vedľa suseda, vyzerá, že na konci pozemku, alebo uvidíme, že súčasťou pozemku je 33 kV vedenie. And the finish is here, right? By the electric lines is the as border, yeah? Okay. Piatý pozemok hlavnej ceste do Giambiani. This is the start position. Yeah, have no the Bitcoin. It's only this mark.
was the wooden fencing, yeah? Yes, it's yes, it's approximately 22 meter. 22 meter, okay. And okay, this is the other side, on the other side. Okay, and the electricity is here. To je 7. pozemok, na ktorý sa pozeráme, stále lokalita Padže, a toto je prístupová cesta k nemu. My sme sa akurát prešli pešo, preto lebo je tu. A pozrieme. Haji! This is second mark, is down here. You stay? OK. Takže vlastne toto je tiež nejakých 20-22 metrov, akože dĺžky, čo by vlastne nebolo také zlé, a hovorím, vždy je lepšie brať obdĺžnikový pozem ako štvorcový, lebo na štvorcovom pozemku vlastne nikdy nepostavíte nič. Takže toto je v susedstve, v blízkom susedstve toho pozemku. Toto vyzerá ako nejaký bývalý lom na korálový kameň. Posledná vlastne 8. ponuka, opäť Padže, Jambiany, a dívame sa na to miesto. Je to s geometrickým plánom, to znamená, že sú bitcoiny osadené, je to aj splanírované a je to čisté a prázdne, a tuto na druhej strane je vlastne už nejaká začatá nejaká činnosť, kde vlastne sú opäť vyčistené kamene, a prístupová cesta teda je asi takým tým najväčším problémom tohto, že od tej hlavnej cesty je to zhruba nejakých 800 metrov, to znamená, že je to troška ďaleko. Ale poloha aj zameranie toho, znamená, je to rovina bez nejakých problematických miest. Na druhú stranu to vyzerá veľmi dobre. Problém electricity. Mata tiza sana.